Sme pripravení na energetickú revolúciu? Toto je hlavné motto odborného programu počas tohto ročného Európskeho týždňa utilít. Panelisti diskutujú, čo môže priniesť táto transformácia pre účastníkov trhu, zatiaľ čo vystavovatelia predstavujú riešenia a prvé skúsenosti z nasadenia technológií na riešenie konkrétnych výziev. Európa je vraj pionierom technológií pre obnoviteľné zdroje, čo vyhlásil šéf medzinárodnej agentúry IRENA. Prebiehajúca zmena energetického usporiadania podľa neho zodpovedá poklesu nákladov na tieto technológie a prepájaniu sektora energetiky s IT a telekomunikáciami. Aktuálne najhorúcejšie je ale partnerstvo medzi energetikou a dopravou kvôli infraštruktúre pre elektrické vozidlá a nové služby manažmentu ich batérií. Dodal, že aby fungovala motivácia a správne cenové signály pre trh, budú potrebné trhové nástroje pre flexibilitu tak vo výrobe, ako aj pri spotrebe. Ďalším odkazom je tzv. Otvorená inovácia. Speakeri zdôraznili 3D efekt. Teda, že globálna téma dekarbonizácie znamená veľkú podporu riešení prostredníctvom decentralizácie a digitalizácie. Silnou stránkou energetických spoločností je ich neutralita a expertíza. Ale nikto dnes nedokáže dostatočne rýchlo priniesť inovácie na trh, a to sám, preto začínajú vytvárať platformy otvorené pre rôznych aktérov. Z pohľadu konečného zákazníka ale zrýchlenie energetického prechodu znamená, že odberatelia nie sú dostatočne informovaní alebo sú informovaní zavádzajúco. Podľa prieskumov spotrebitelia očakávajú, že poskytovatelia energetických služieb za nich spravia tie správne rozhodnutia a je ťažké presvedčiť zákazníka ako tzv. Prosumera na jeho zapojenie do trhu len viac informáciami. Naopak, je z nich treba vyskladať atraktívnu ponuku. Výzvy sa týkajú rovnako roli regulátora, aby vytvoril stabilný rámec pre investície do technológií a aby všetci účastníci získali férový prístup k užívateľským dátam. Celý bok prednášok sa venoval Európskemu rámcu pre dizajn trhu, ktorý je práve prejednávaný v Bruseli. Európska komisia zhodnotila rokovania slovami, že je politická vôľa pre nové modely a konkrétne ustanovenia legislatívy majú za cieľ vytvoriť rovnaké podmienky pre tradičných a nových hráčov. Niektorých ale označujú ako tzv. Narušiteľov existujúceho energetického systému. Komisia pritom zároveň priznala, že Európska únia kapacitne zaostáva pri výrobe batérií a preto sa aj má podpredseda Maroš Šefčovič už v októbri stretnúť s automobilkami a riešiť s nimi vytvorenie európskeho konzorcia obdobného, ako je Airbus v letectve. Následná diskusia riešila spoluprácu medzi distribučnými a prenosovými operátormi, kde ENCO-E spúšťa zabezpečené cloudové riešenie. Z tzv. Centrálneho dátového uzla pre energetické dáta, ale generálny sekretár ENCO-E navrhuje vyňať množinu dát potrebných pre interoperabilitu. Podľa neho mať tretiu stranu pri správe dát medzi prenosom a distribúciou nie je riešenie, ale implementácia nového dizajnu trhu, ktorá je očakávaná do roku 2025, zmení tradičný business case operátorov. Preto bude treba nové technológie zahrnúť do ich činností v spolupráci s regulátorom, ktorí ale nie sú vždy inovatívni. Z prostredia IoT bola pritom prezentovaná pilotná verzia platformy, fungujúcej na základe aplikovania blockchain pre zosúhlasovanie ponuky a dopytu. Pričom podľa niektorých názorov sa pri jej komerčnom nasadení výrazne sťaží dohľad nad obchodovaním na trhoch. Veľmi zaujímavý bol záverečný panel k víziám ďalšieho vývoja. Zástupcovia agregátora, regulačného orgánu, po startupu z prostredia Internet of Things, dodávateľa aj prenosového operátora sa zhodli na tom, že budúcnosť vidia ako kombináciu centrálneho riadenia sústavy s jej decentralizovanými užívateľmi. Pritom bude dopad na celkovú spotrebu mať aj koncept energetických komunít, ktoré nemusia byť pripojené do energetického systému. Vývoj má priniesť nové biznis modely a nové partnerstva energetikov s netradičnými hráčmi, ktorých trhovú silu nie je rozumné podceňovať.